Poďme sa pozrieť na jeden nový ukrajinský seriálový hit. Ten totiž zaujal divákov nielen svojím príbehom, ale aj poriadnou drámou v zákulisí. Stala sa z neho doslova senzácia, o ktorej sa hovorilo po celej krajine. Dobre, tak si to skúsme predstaviť. Dostanete hlavnú úlohu, ktorá vám má naštartovať kariéru. Seriál sa stane okamžitým hitom, no je v tom jeden poriadny háčik. Hlas, ktorý diváci počujú z vašich úst, vôbec nie je váš. Čo sa teda stane, keď hviezda nového hitu z ničoho nič stratí svoj hlas? V centre celej tejto záhady stojí seriál Zvorotný napriamok, čo by sme mohli preložiť ako opačný smer. Je to nová televízna dráma, ktorá si takmer okamžite podmanila ukrajinské publikum a stala sa témou číslo 1. Ako sa však ukázalo, nebolo to len kvôli príbehu. Aby sme to celé pochopili, musíme najskôr nakúknuť do samotného deja. Príbeh seriálu je totiž postavený na jednom klasickom, no očividne stále veľmi populárnom motíve, keď sa nenávisť postupne mení na lásku. Máme tu dve hlavné postavy, ktorých svety snáď ani nemôžu byť odlišnejšie. Na jednej strane je Darina, mladá žena, ktorá po tragickej smrti rodičov skončí v opatrení naozaj krutej tety. A na druhej strane stojí Roman, úspešný majiteľ prepravnej spoločnosti, ktorý po zrade úplne zanevrel na lásku. No a okolnosti ich donútia k niečomu, čo ani jeden z nich rozhodne nechce. A presne o to ide. Tým hlavným motorom zápletky je nútené manželstvo. Darina a Roman sú donútení nielen sa zosobášiť, ale aj spolužiť pod jednou strechou. Zo začiatku ich nespája absolútne nič, teda okrem vzájomnej nenávisti. A celý seriál vlastne sleduje ich cestu od totálneho odpolu až k citom, ktoré nikto nečakal. Dobre, fiktívny príbeh máme za sebou, teraz sa ale poďme pozrieť na tú skutočnú drámu, ktorá sa odohrávala mimo kamier. Pretože práve táto kontroverzia spravila zo seriálu ešte väčší fenomén. Všetko to v podstate odpálil tento výrok hlavnej herečky Olesie Nadietievej. Na sociálne siete napísala: Áno, nemýlite sa, to nie je môj hlas. Nikto ma o predabovaní nevaroval, zistila som to čisto intuitívne. Predstavte si ten šok, pre herca je hlas jeden z najdôležitejších nástrojov. A veci nabrali naozaj rýchly spád. Začalo sa to v auguste 2023, keď vyšiel trailer. Tým pozornejším divákom hneď bolo jasné, že hlas hlavnej hrdinky znie ako si inak. Na sociálnych sieťach sa okamžite spustila lavína špekulácií a vznikol hashtag poverniť holos Olesy, teda vráťte Olesy hlas. Krátko na to prišla bomba. Samotná herečka potvrdila, že ju bez jej vedomia predabovali. A to už bola situácia, na ktorú musela reagovať aj televízia. A aká bola reakcia televízie 1+1 Ukrajina? No, povedzme, že celkom jednoznačná. Vo svojom vyhlásení v podstate povedali, že oni s tým dabingom nemajú nič spoločné. Seriál totiž neprodukovali, ale kúpili ho už ako hotový produkt. Tým pádom celú zodpovednosť presunuli na produkčnú spoločnosť Artforms Production. No a teraz prichádza tá kľúčová otázka. Ako celá táto kontroverzia a zákulisná dráma vlastne ovplyvnila úspech seriálu? Poďme sa pozrieť na to, ako diváci vyniesli svoj verdikt. Reakcie divákov boli naozaj fascinujúce. Na jednej strane sa objavili stovky ba až tisíce nadšených komentárov. Ľudia chválili herecké výkony, hudbu a hlavne tú neskutočnú chémiu medzi hlavnými postavami. Komentáre ako úžasný seriál alebo tie pohľady medzi nimi, wow, boli naozaj všade. Ale na druhej strane sa stále opakovala jedna a tá istá kritika, že dej je v podstate presnou kópiou staršieho seriálu s názvom Kapitánša. A keď sa na to pozrieme takto graficky, výsledok je úplne jasný. Hoci kritika na neoriginálny dej tu bola, drvivá väčšina ohlasov bola extrémne pozitívna. Diváci boli ochotní prehliadnuť známu zápletku, a to hlavne vďaka silnému hereckému obsadeniu a emotívnemu podaniu. Takže paradoxne sa zdá, že celá tá kontroverzia seriálu skôr pomohla, než uškodila. Poďme to teda celé uzavrieť. Aká je vlastne budúcnosť seriálu Zvorotný napriamok a ako sa skončila táto posledná kapitola? Celý príbeh je vlastne uzavretý v 16 epizódach. Tvorcovia ho od začiatku plánovali ako takú limitovanú minisériu, so začiatkom aj s koncom. A ak by náhodou niekto dúsal v pokračovanie, tak ho asi sklamem. Samotná hlavná herečka Olesia Nadiejeva túto nádej v podstate zmietla zo stola. Povedala, že druhá séria je veľmi nepravdepodobná, pretože príbeh jej postavy dospel k svojmu logickému a uspokojivému záveru.
Takže prípad seriálu Zvorotný na priamok nám tu zanecháva jednu naozaj zaujímavú otázku. Dokáže silná chémia na obrazovke a presvedčivé herecké výkony prinútiť divákov, aby úplne prehliadli kontroverziu v zákulisí a dokonca aj neoriginálny, predvídateľný dej? No zdá sa, že v tomto prípade bola odpoveď jednoznačné áno.